Takže v prvom dieli si mohol vidieť, ako som vyslal patrolu, aké som použil nápravy a aký som zvolil druh zavesenia. Druhý diel začíname motorom, ale tomu sa veľmi teraz venovať nebudeme, keďže ten som si osadil len kvôli váhe, aby som si vedel overiť, či mám dobrý výške navarené misky a zvoliť pružiny vhodné. Keď už mám výška nasedela, tak sa ďalej mohol pokračovať na karosárskych prácach. Dovaril sa kus klému, ktorý nám chýbal, keďže sme posúvali o 20 cm dozadu. Zohnali sa už 37 trepadory. To boli v podstate kolesa, s ktorými som bol, na ktorých som chcel jazdiť, tak k tomu som sa potom snažil prispôsobovať autom. No a keď už boli lemy na svojom mieste, aj druhá strana, prispôsobili sa tomu ešte podblatníky. Ja som aspoň základnú farmu natrel, aby mi to nehrdzavelo. No a mohla ísť karoséria dole. Tu som ešte potom z tej strany prevaril lepšie držiaky na pružiny. Celkovo všetky držiaky, ku ktorým som nemal prístup z vrchnej strany. Tu som si spravil ešte takú predprípravu na šľapy. No a mohli sa šasy otvoriť a vypieskovať. Potom po vypieskovaní som pouzatváral šasy, teda tie časti, čo som mal vyrezané kvôli pieskovaniu. No a potom som si ešte dováril na predné misky držiaky na bumstopy, ktoré som vedel, že do budúcna budem určite chcieť. Tak som si to pripravil, aby potom po zinkovaní som si vedel ich tam jednoducho našrobovať a nemusel už tam nič dovárať. No a tu už asi veziem do zinkovní, zinkovali sa v krompachoch. No a tu už ich vyzdvihol Šimon, ktorom veľmi pekne ďakujem. Čiže podarilo sa na nich nalepiť nejakých 22 kg zinku, čo je celkom pekné. Každé to bolo v dobrom stave, pekne do seba napilo. No a mohlo sa začať skladať. Ešte predtým namaľovať, nastriekať, pripraviť si nápravy, pomeniť zložiska, gufera, tesnenia, aby som mohol rám pomaly začať kompletovať. Dostávame sa zase raz ku karosérii. Tu som sa pustil na spodok, teda podlahu karosérie. To bola ešte celkom dobrá robota. No a tak prišli na rad gitovačky. No a to bola asi tá najhoršia časť celej prestavby, celej rekonštrukcie. Už karoséria je naspäť na ráme. Spojovačka, tu sa rozhodili tieto brzdy, rozobrať, vypieskovať, ugalvanizovať, no a skladať. Všetky diely sú pôvodné, čiže originálne seniacké strmene. Nastriekala sa podlaha a naspäť ku karosérii. Predné blatníky s tým bolo asi najmenej roboty, kde stačilo iba porezovať trošku. No ale s tými zadnými lemami sme sa strašne veľa natrapili, nielen ja, ale aj celkovo chlapci, čo mi s tým pomáhali. Najväčšiu zásluhu na to majú chlapci zo Studoly. A nakoniec to aj tak skončilo, že auto sa naložilo. Odviezol sa k ním. No a najhoršia časť práce bola za nami, to bolo konečne v polniči. Tu som sa veľmi tešil z toho, že jak to začína vyzerať. Striekané to bolo v domácich podmienkach, keď mi prišlo zbytočné dávať to niekde lakovať za veľké peniaze, keď aj tak tu bude jazdiť v lese a doškriabe sa to. Zelená pochádza z tohto tu krasavca, Fantasia Grün. Samozrejme, nebolo to dokonale nalakované. Vidíte stekance, kade tade. No síce až toľko ich nebolo, ale boli pár miest, kde mi tá farba stiekla. Potom už sa začalo kompletovať elektrika okolo motora. A ešte nejaké drobnosti pred prvým štartom motora. No, prvým ako prvým. Ale to si ukážeme na budúce, aj s tým ako sme auto začali pripravovať na Tisovec a ako sme to stíhali.